Ideálny kandidát je preto ideálny, lebo neexistuje. Keď si musím vybrať, či ma strelia do hlavy alebo do kolena, tak neviem, ja by som si asi vybral to koleno. A tí, ktorí teda nepôjdu voliť, tak nehajú voľbu výstrelu na niekom inom. A ten iný ich strelí aj do hlavy, aj do kolena. Takže asi takto jednoducho by som... Tak to nebolo povedal. až také rozvinuté.